Takže čaute ľudia, ja vítam pri tomto videjku a v dnešnom videjku si zahráme Battle Royale a budeme sa snažiť sa premeniť na Megazorda. Takže dúfam, že sa nám toto videjko bude páčiť. Ak áno, tak tu nezabudnite zanechať like a zvonček, tak neunikne ani jedno videjko. Takže my sa do toho môžeme pustiť. Takže my sme už v hre a ak dobre viem, tak Megazord sa buď spavne niekde tu, ak nie je tam, tak by sa mal spavnúť tu. A dúfam, že sa spavne tu, lebo tam akurát idem padnúť. Takže tak. OK, takže ja som už spadol, zoberiem rýchlo stadiaľ to takto. Pár zbraní. Pár. OK, už si bere, on si bere rovno aj toto. Tak to hodím toto, tak. OK, je tu hráč, ja sa asi idem zbaviť. Lebo pláne mi tu bude robiť zbytočné problémy. Dobre, ten za to asi iba voziť. Tak ja som dobre krepý. Kámo, jak ja môžem byť tak krepý? No tak. Yes, je dead. Fuj. Už som si myslel, že ho nezabijem. Teraz len nájsť Teraz už len nájsť auto a môžem sa rovno do toho pustiť. OK, on mi tu nechal auto, to som rád. Asi si nechám takto. Bol by som rád, keby sa mi to podarilo rovno na prvý pokus ho zobrať. No, tak ja sa vám asi ozvem, keď sa spavne Megazord, keďže teraz tu nemáme čo robiť. Yes. Som rovno pri ňom. Juj. Nie. Prečo? Prečo ja? Tak ideme druhý pokus. OK, takže sme už v druhej hre a teraz sa už pokúsim vážne zdechnúť, lebo ak zdechnem, tak sa asi prizabijem. Ale tak čo už? Rád padám semka, lebo je to najbližšie k jednej lokácii, druhej lokácii a tretej lokácii, aj keď od tej tretej je to najdlhšie, ale v tejto lokácii proste je to najbližšie ku všetkým lokáciám. Lebo stadiaľ je to dlho tam, stadiaľ je to tiež dlho tam, stadiaľ je to dlho tam, ale stadiaľ to je to kúsok dlhšie tam, ale blízko tam a tam. Niekde tam by sa mali, neviem či teraz niekde, no, niekde tu, alebo tam, alebo niekde tam by sa mal spavnať Megazord, to viem. Niekde tu blízko sa má vždycky spavnúť Megazord, takže dúfam, že sa mi spavne. Zase tu. Ako minulú hru. Lenže bohužiaľ minulú hru som to trošku nedal. Takže pre túto hru si idem pre win. No pre win. Aspoň tak, že win a dačo k tomu. Za mňa mám taký pohodový loot. OK, toto rýchlo zabijem. Tak. Len keby som mal lepší aim, tak by to bolo asi dosť lepšie však.
Lenže bohužiaľ... Skeďal. Ja som ho pospamoval jak nič. Asi si zoberiem miniganu. Kamože... Jo, takže ono to boost má. To som nevedel, že toto lietadlo má boost. Aj keď asi kvôli tomu, že som až moc na to blbý, ale to je jedno. Dobre, teraz budeme iba takto vysoko. Alebo nejak takto nízko. Kamo, ja neviem, či ma nevidí. Dobre, je dead. To je hlavné, že je dead. Aspoň mi to nebude zavadzať. Tak dohilujeme sa. A teraz len zistiť, skadiaľ po mne ide. Čau. Yes! Kámo, už som si myslel, že zdechnem. Ja sa kvôli tomu blbcovi nestihnem asi. Ok, je to pár metrov. A možno aj stihnem. No poď, to dám. Prosím, ak tam nikto není. No poď, kamo, yes. Kamo, yes. Yes! Mamo, yes, kámo, yes! Ok, animácia sa dá. Také pohodové. Tak. Tak, rýchlo ho zabijeme. No už zdechni, nikto ťa tu nechce. Dobre, teraz spávne buď za mňou. Alebo kde? Ja on sa spávnul až tam. No poď. No dobré, ja rýchlo ho zabijem. Kámo, aspoň keby ten Megazord nebol taký pomalý. Dobre, je dead. A ideme. Tak. A hopach.
je zdechol. Aleluja. Dobre, takže on zdechol a teraz ideme hľadať ľudí. Aha, dobre, tam je. No, tam nie, ale tam. Uberá to nejak málo, nie? No. Dobre, dead. Tu máme double kill. OK. Aha, tu je. Dobre. Dobre, ďalší dead. To je veľmi dobré. A teraz ideme po ďalšom. Aha, takže o toto sa tu jedná. Dobre, za 200. No poď, zdechni. Ja som ho zabil tak, že som iba ku nemu prišiel. GG. Ten Megazord je asi. Jo, za chvíľu sa mu dobijú baterky. Dobre, ďalší dead. No tak nič, toho som nestihol zabiť, ale zabijem ho takto. Aj keď neviem, na čo myslí, ale dobre. Kamo, prečo by sa niekto pri mne takto oživoval? OK, ja zdrhám. Na to nemám. Rýchlo zdrhajme. No dobre, rýchlo, tak sa mi toto dobije a odchádzam a idem si pre výhru. Ak dám win, tak musíte dať odber.
Dobre, ja sa takto rýchlo doilujem. Kámo, ja už neviem ani editovať. Kámo, tak čo som ja? No ale ak si to ešte raz takto dovolím byť v zóne, tak ja asi zomriem. Nie asi, ale 100%. No, škoda, ja taky, že ho trafím. Ok, jeden dead. Prečo? Prečo to musí mať? Yes! Kámo, yes! Yes! Nie, že som splnil to, prečo je toto video, ale som dal aj vín! Yes! Takže poprosím vás dať ten odber, aj keď nemusíte, ak nechcete, ale tak je to zadarmo, takže prosím, dajte odber, prosím! Takže pre toto videjko to už bude všetko, takže dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak to znamená, odber, like a my sa uvidíme pri ďalšom takomto videjku. Zatiaľ čau!